Posledný súťažný zápas v roku odohrali v sobotu 21. decembra v mestskej športovej hale volejbalisti Eška Chemes Humenné. Ich súperom boli hráči maďarského tímu Fino Kapošvar, s ktorými si v prvom zápase na ich palubovke poradili hladko 3-0. Podľa toho, čo boli chlapci v Maďarsku, hej, aj celkovo ten priebeh, tak podľa mňa tam majú iba jedného hráča, ktorý tam tvorí hru, aj robí hru, takže tento zápas by mal byť jednoznačne vyznieť pre nás, podľa mňa jednoznačne víťazstvo. Typ, že by bolo takto primerane, že by aj sa cítili dobre, tak 3-1 pre Humenné, no, keď už tak. No. Tak dnes očakávam, že Humenné, dúfam, že vyhrá tento zápas. Tipujem výsledok na 3-1 a dúfam, že sa dobre rozlučíme so starým rokom a výhrou privítame nový rok. Úvodný set priameho súboja o tretie miesto v tabuľke Stredoeurópskej ligy bol od začiatku vyrovnaný a žiadne z družstiev si nevytvorilo väčší náskok. Za všetko hovorí priebežný skóre 7-7 i 15-15. Koncovka prvého setu sa však pre domáci tým už nevyvíjala priaznivo a hostia sa tešili z prvého vyhratého setu 20-25. Spestrením prvého setu bolo odovzdanie ceny Štefanovi Zburovi k jeho životnému jubileu. Vedenie volejbalového klubu mu tak poďakovalo za jeho prínos pre volejbal. V ďalších dvoch setoch už dominovali humenskí volejbalisti. Hneď v úvode druhého setu sa im podarilo superovi odskočiť až na 8-bodový rozdiel a vyhrávali 11-3. Náskok si udržali až do záveru a set vyhrali 25-15. Tretí set bol vyrovnanejší, no domáci ho po viacerých pekných akciách zvládli lepšie a zvíťazili 25-20. Bardzo chcieliśmy. Przegraliśmy pierwszy set. Chcieliśmy pokazać, że będzie dobry zapas, że walczymy, że chcemy wygrać. Pociťoval si neprítomnosť fancu v prvých dvoch setoch, alebo ako hráči také veci vôbec nevšímaš? No pewnie, że lepsze dla nas, jak fanuszki pomagają i wtedy czujemy się fajnie, tak jak ten poprzedni set, było super, chciało się grać. To jak jest ciszej, spokojnie, to nam jest trochę ciężej grać i zawsze jest lepsze, jak jest doping. V štvrtom dejstve sa nešťastne zranil domáci nahrávač Mateusz Leščavský a hneď z palubovky putoval na vyšetrenie do nemocnice. Poľský legionár skončil s výronom na ľavej nohe a mimo hry by mal byť minimálne 3 až 4 týždne. Domáci hráči otrasení týmto okamihom nezvládli koncovku štvrtého setu a tak prišiel prvýkrát v sezóne na rad tiebreak. V ňom však ukázali svoju skúsenosť domáci a rozhodujúci set vyhrali pohodlne 15-9. Az első is nagyon fontos, gratulálok a Humennének és a sérült játékosnak jobbulást kívánok. Predovšetkým gratulujem Humennému k víťazstvu a zranenému hráčovi prajem skoro uzdravenie. Bol to veľmi dobrý zápas a myslím si, že aj ťažký. Obecenstvo sa bavilo a to je dobré. My sme sa snažili popasovať s humenským tímom, ktorý bol fyzicky lepší a ukázal sa ako skúsenejší. Myslím si, že to bolo rozhodujúce v dnešnom zápase. Én azt hiszem, hogy ez volt a döntő ezen a mai csatában. No určite som čakal, že zápas skončí jednoznačnejšie. No ale hovorím, taký volejbal, nakopili sa chyby a už to vyšlo. Domáci Eška Chemes sa vďaka víťazstvu vzdialili od svojho maďarského supera už na rozdiel 4 bodov a potvrdili priebežné tretie miesto v tabuľke Stredoeurópskej ligy. Humenskí volejbalisti sa tak môžu pokojne pripravovať na ťažký január, v ktorom na nich čakajú už aj zápasy slovenskej extraligy.